Ideme testovať naše zdravotníctvo zase a verím, že na konci videa už táto sádra bude dole a bude sa môcť ísť naplno snáď. Uvidíme, necháme sa prekvapiť. 7:40 na prvý uvidíme. Rýchlovka, UCD na rentgen, uvidíme. Rentgen vybavený, čaká sa. Takže prvá smutná skúsenosť kramare 9:30 až dojde asi doktor, lebo si niekam odbehol na ministerstvo či čo. Takže čakáme. Takže sádra je dole, ale že aj 2 mesiace ešte by som nemal boxovať. Čakal som niečo cez 2 hodiny, ale s tým, že doktor niekam že vraj musel odbehnúť. Sestrička bola celkom už taká, že aj to riešila, takže hovorím s Kramarov. Zatiaľ zo všetkých nemocníc mám najlepší taký dojem. No a verím, že budem boxovať skoro dnes za 2 mesiace plnohodnotne. Takže tak nejak. Ideme ďalej.